Predstavte si tým elitných špecialistov, ktorí sa roky vyhýbali a teraz musia prekonať svoje osobné démony, aby zachránili priateľku pred vládnou konšpiráciou. Dnes sa pozrieme na príbeh, ktorý začína ako jednoduchá banková lúpež, ale mení sa na niečo oveľa hlbšie. Takže máme hackera, majstra infiltrácie a strategičku. To znie ako zostava z hollywoodského filmu. No práve to je na tom také fascinujúce. V bare Joe's Pub sa stretávajú Max a Mia s ich bývalým kolegom Alexom. Je to miesto, kde kedysi plánovali svoje operácie a teraz, po rokoch ticha, ho potrebujú späť. Zaujímavé je, že Alex okamžite pochopil, o čo ide. Tá reč o zlatej klietke a vajíčkach, klasický kód pre bankovú lúpež, však? Presne tak. Ale čo ma skutočne zaujalo, je Alexova reakcia na Maxa. Ten prevrátený stôl, to napätie, to nie je len profesionálna nevraživosť, tam je niečo osobné. Takže, čo sa vlastne stalo medzi nimi? Muselo to byť niečo vážne, keď Alex takto reaguje. No to je práve to. Nevieme presne. Ale keď Mia prezradí, že nejde o banku, ale o záchranu Raven, ktorá sa zaplietla s vládnymi činiteľmi, Alex sa úplne zmení. Takže celá tá banková lúpež bola len zámienka? To je celkom zvrat. A nie jediný. V ich starej základni v Dockside 9 sa ukazuje, že niekto, pravdepodobne Max, udržiaval systémy v chode celé tie roky. Ako by čakal, že sa jedného dňa vrátia. To mi pripomína, že každý z nich má svoju špecializáciu. Max je expert na infiltráciu, Mia na stratégiu a manipuláciu, Alex na hackovanie. Dokonalá kombinácia pre takúto misiu. A pritom je ten sklad zaplavený, zanedbaný, ako metafora ich vzťahov. Ale základné systémy stále fungujú, presne ako ich základné spojenie, ktoré prežilo roky odlúčenia. Áno, všimla som si aj ten moment, keď Mia napomína Maxa, aby prestal provokovať Alexa narážkami na minulosť. Ona očividne pozná všetky bolavé miesta. Vieš, to je presne ono. Pod povrchom profesionálnej misie je príbeh o odpustení, zmierení a prekonaní osobných démonov. A čas sa kráti, Raven je v nebezpečenstve. A pritom nevieme, čo presne Raven objavila. Muselo to byť niečo veľké, keď to pritiahlo pozornosť vládnych činiteľov. Takže máme tu vlastne 3 vrstvy príbehu. Záchrannú misiu, nevyriešené konflikty medzi členmi tímu a nejakú vládnu konšpiráciu v pozadí. A všetko sa to prepletá. A každý z nich má vlastné dôvody byť súčasťou tejto misie. Nie je to len o záchrane Raven. Presne tak. A to je možno najzaujímavejšia časť celého príbehu. Ako osobné motivácie, profesionálne schopnosti a spoločná história vytvárajú komplexnú sieť vzťahov a cieľov. Takže otázka znie, dokážu prekonať svoje osobné problémy dostatočne rýchlo na to, aby zachránili Raven? No, to je tá miliónová otázka. A pritom cítime, že odpoveď na ňu môže zmeniť životy všetkých zúčastnených. Či už úspejú alebo zlyhajú, nič už nebude ako predtým.